Ahoj, zdravím ťa pri ďalšom dieli môjho podcastu Mlčanie dňa. Teraz v oblasti korony, alebo v takejto tom období, ktoré zažívame, je veľmi v trende, keď ľudia sa o seba starajú. Keď ľudia naozaj sa ako keby o to svoje duševné, fyzické zdravie ďaleko viac častokrát ako predtým zaujímajú, rozvíjajú to, rozvíjajú aj iné, by som to nazval, že exotické disciplíny, ako len povedzme, že nejaký beh, fitko a podobné veci. A snažia sa ako keby zažívať to, že pracujú s tým svojím telom, na tom svojom tele, do rôznych tých hraničných situácií. Pracovať povedzme na tej svojej imunite a týchto podobných vecí. Čiže tak ako u mňa, to samozrejme trvá trošku dlhšie, ale teraz naozaj posledné 2 roky, 3 roky, 4, že naozaj keď prišlo takéto taký ten trend toho rozvoja ľudskej bytosti, rozvoja toho svojho tela a práce na tom svojom tele. A chcem sa preto ako keby zamerať na ten prístup, na ten prístup k tomu svojmu telu, k tomu zdraviu, k tým aktivitám, ktoré majú viesť k tomu, že my sa cítime lepšie, máme sa lepšie, sme zdravší, väčšiu imunitu, alebo menej na nás vplýva nejaký ten vonkajší svet, ktorý sa častokrát veľmi rýchlo mení. A tak ako ja hovorím, že keď dva ľudia robia to isté, tak to není to isté v tej ich realizácii a v tom prevedení. A to je hlavne preto, že každý k tomu pristupujeme s takouto svojou zásobou informácií, s tým, kto sme, ako sa na veci pozeráme, na seba pozeráme. A to, ako do toho vstupujeme informačne, tak to potom vlastne ukazuje aj, aký priebeh my vlastne z tohto celého máme a aký máme samotný aj dôsledok z toho celého. Keď som bol pri tom otužovaní, tak povedzme, že sa budeme venovať ako keby jemu, lebo je to mne aj taká blízka téma a aj veľa ľudí okolo mňa, tým pádom, že mňa to zaujíma, tak sa ohľadom toho informujú, niečo skúšajú a nejako k tomu pristupujú. Ako ja hovorím, že vždycky, aj keď človek neviem, ide prvýkrát do fitka, alebo neviem, ide prvýkrát behať, alebo čokoľvek na svete, tak vždycky má nejaký informačný základ, má nejaký stav počiatočný, ktorý odzrkadluje to, aký je, ako uvažuje nad svetom, ako uvažuje nad svojim okolím, ako seba posadiť do toho okolia a aké proste možno skúsenosti, zážitky alebo aké veci on počul možno v ranom detstve, pri dospievaní alebo už počas tohto života. A tam je veľmi podstatný ten vstup do tohto celého procesu. Fitko nie je len o tom, že prídem a pozdvíham nejaké váhy, tak ani otužovanie nie je o tom, že len prídem, zhodím zo seba 4 bundy a vlezem do ľadovej vody. Čiže tieto veci, ktoré sa tam ako keby dejú v pozadí, ich je ďaleko viac, niekoľkonásobne viac, ktoré vlastne prechádzajú človeku v hlave. Pocity, ktoré sa mu vlastne vynárajú, veci s akou energiou, akým prístupom vlastne vôbec začne ten akt, že sa začne priblížovať vôbec k tej studenej vode alebo k niečomu, čo ma má ochladiť a kde budem konfrontovaný tým svojimi strachmi a rôznym mentálnym komfortom, ktorý ja zažívam a chcem zažívať bežne v živote. A celý tento proces je vlastne ako keby séria podvedomých reakcií a rôznych emócií, ktoré už tým rozhodnutím, že niečo takéto chcem robiť, až do momentu, kedy do tej vody vlezem alebo až dokým nevylezem z nej, tak celý čas sa ako keby takýto guláš emócií a rôznych pocitov a veci z podvedomia, rôznych strachov ako keby v nás zmieša. A čo je podstatné, je pracovať s týmto. Čiže pre mňa je toto ďaleko podstatnejšia oblasť môjho záujmu alebo by malo byť záujmu toho človeka, ktorý chce pracovať na tom svojom otužovaní, na tom zvyšovaní imunity a podobne, je, že zamerať sa práve na tieto pocity, na tieto veci, ktoré častokrát tie pocity nám potom neskôr vyvolávajú rôzne ochorenia, rôzne predispozície na rôzne, neviem, pohybové ochorenia, imunitné, na rôznu náchylnosť, neviem, dostať chrípku a podobné veci. A s týmto v
tej studenej vode, alebo ešte pred tým, ako do nej vstúpim, pracovať. Čiže veľakrát ľudia robia veci len preto, že ich niekto rozumovo presvedčil, oni sa ukecajú sami seba, že aj navzdory všetkým tým svojim strachom, stresom a presvedčeniam, ktoré v sebe mám, aj ako sa mi nechce a všetky týchto veci, tak sa dvihnem a idem, že sa donútim, to je také pekné slovo dneska, a donútim a idem a robím tie veci, ktoré majú byť pre mňa prospešné. Len ono to je vždy o takomto znásilňovaní, že dobre, keď sa len donútim na základe nejakých argumentov zvonku a nepracujem s tým, že prečo sa mi nechce a podobne, tak vždycky to má taký podtón toho znásilnenia toho svojho tela a nevždy aj to otužovanie môže mať pre nás ako keby dobré dôsledky. To ale nehovorí, že teraz sa máte báť a proste nikam neliesť, lebo všetkého sa bojím, tak ostanem doma zababušený v perinách pri telke a tuto sa mi naozaj nič nestane. Možno sa vám nič nestane, možno stane, kto vie, možno aj pri tej telke môžete niečo od niekoho dostať, môže vás seknúť v krížoch, môžete vás začať boliť hlava z prílišného pozerania telky a podobné veci. Čiže to není cesta. Není cesta osekať a oklieštiť všetky pre našu myseľ a pre naše pohodlie, pre naše strachy, nebezpečné aktivity a niekde sa pasivovať alebo proste odložiť niekde do bezpečného, teplého miesta a tam potom čakať, neviem na čo, ale proste väčšinou príde potom už len smrť. A proste prestať žiť len navzdory tomu, že tie strachy mám. Čiže ja to ako otužovanie, tak hociaký šport a hociakú prácu na sebe beriem ako spôsob na to, aby ja tie emócie, ktoré sa s tým vyplavujú alebo mne prichádzajú do toho vedomia, z toho podvedomia, ako úžasný nástroj na to s tým pracovať. Čiže reálne u mňa pri tom otužovaní nejde o tú prácu na vonok, že ako sa mi teraz ochladí telo, ako mi ščervená koža, ako tam pracujú nejaké kapiláry, ako pracujem s dychom a čo. To je sekundárny prejav, pre mňa podstatné alebo podstatnejšie je tá práca s tými svojimi strachmi, s tými svojimi pohľadmi, ako ja vnímam ten chlad, ako vnímam tú studenú vodu, ako vnímam celé okolie a tento postoj a tieto emócie a veci a pocity, ktoré s tým mám spojené, sú pre mňa tým hlavným nástrojom na to, že kde sa realizuje moja pozornosť, kde sa realizuje moje vedomie a s týmto ja pracujem. Všetko to ostatné, to telo inteligentné zariadi tak, ako má, lebo už tam nebude nejaký emočný podmaz, už tam nebude niečo ako panická úzkosť, nejaký strach, stres a teraz mi ide o život a zomieram, tak to telo dokáže prežiť vo veľmi širokej škále teplôt, alebo v takom veľmi širokom rozsahu a toto ja mu musím len dovoliť. Čiže ja pracujem vlastne s tou svojou mysľou, s tými emóciami, pracujem s tým, čo mi všetko prichádza a prečo. A takto ja vstupujem do vody, som vo vode, vychádzam z vody a beriem to ako meditáciu toho, že to je môj vnútorný dialog samého so sebou, so svojimi strachmi a týmito vecami. Čiže ak chodíte otužovať alebo robíte nejaký šport, častokrát keď vidím niekoho niekde behať, tak to je už vizuálne, keď sa nacítim na toho človeka a pozriem sa mu do očí, tak to je chodiace utrpenie toho človeka. Že naozaj ako keby ten stres, tá agónia, už čakám, že už len keď sa potkne, tak to už bude jeho posledný krok na tomto svete. A reálne tí ľudia bežia a umierajú. Proste niečo v nich trpí strašne, skutočne. A to telo len ide ako keď, neviem, nejaký smedný na pušti, už vidí tú oázu a už načahuje ruku a chce sa tam dostať do toho tieňa a k tej vode. A väčšina ľudí takto vykonáva šport alebo takto pracuje na sebe a toto by mal byť ten zdravý prístup k tomu nášmu telu, ale väčšinou to tak nebýva, preto väčšinou keď ľudia majú takto pomýlený a pokrivený prístup k športu a k aktivitám, že im to nerobia to preto, že im to prináša radosť alebo nejdu do toho už s radosťou, tak veľmi potom to telo vie trpieť, lebo vie ísť cez hranu, my ho nepočúvame, lebo si myslíme, že je len lenivé. A ono častokrát nám dáva signály, ktoré nám hovoria, že nemáme niečo robiť. A potom práve tým športovcom častokrát, keď takto sa ako keby znásilňujú a veľmi dlho a často,
a fungujú na tej báze, že ja viem lepšie ako moje telo, že čo mám robiť. A že potom tí ľudia naozaj, neviem, odchádzajú kolena, kĺby, majú problémy, neviem, so srdcom, s dýchom, neviem, sa prehnane potia, alebo neviem čo. Proste všetky takéto možné rôzne spôsoby. Tak to je zase pre mňa len to, že ako keby zase sa snaží, ako keby tá naša mysl, ten náš rozum, získať nadvládu nad tým telom, chuďatkom, ktoré nevie, ako v tomto živote má žiť, ale my sme si niečo prečítali, tak teraz mu budeme hovoriť, ako má žiť. A to telo, ktoré príde na tento svet, nejako sa narodí, dokáže fungovať, vybuduje si imunitu z materského mlieka a z nejakého okolia, z baktérií, ktoré do seba prijíma a podobne. A potom my začneme robiť tie veci v dospelosti, že neviem, všetko budeme sterilizovať, dezinfikovať a budeme sa teraz odpájať od toho okolia. Lebo to telo na naše nevie a nedokáže nič, len trpieť a vyvolávať nám bolesť a úzkosti. Takže tento postoj veľmi odzrkadluje to, že keď robíte čokoľvek pre seba, či to naozaj robíte pre seba, alebo len chcete ako keby prehovoriť tú myseľ, že ste lepší ako niekto iný, že chcete byť zdravší ako niekto iný, že vy viete lepšie, ako to vaše telo, čo má robiť. Nie som ani zastanca, ani zase toho druhého extrému, že idem len s tým, že sa mi nič nechce, tak sa mi nič nechce a nič nebudem robiť. Že zase treba nájsť to, že aj keď sa mi nič nechce, tak zistujem prečo. Proste my sme neboli na tento svet stvorení na to, aby sme sedeli na gauči, ani v aute, ani niekde len na záhrade, alebo aby sme proste len pasívne ako keby eliminovali všetky možné nebezpečenstvá, ktoré nám naša myseľ vyhodí pred oči, ale aby sme s nimi pracovali, aby sme dokázali ten život a ten deň v tom živote prežiť tak, ako by sme chceli, ale hlavne, čo podstatné, má to začať z tej lásky, z toho šťastia, z tej radosti. Bohužiaľ, telo je naučené tak, že ako náhle vykonáva nejakú ťažkú aktivitu, bohužiaľ, je to jeden z benefitov, ale ako náhle proste vykonáva nejakú aktivitu, ktorá je náročná pre telo, tak nám vyplavuje hormóny rôzne. Hormóny šťastia, endorfíny, oxytocín, dopamín a podobné takéto koktejly, ktoré prečo to väčšina tých ľudí robí, že strašne sa mi nechce, ale idem behať a potom idem a behám a potom po behu mi je dobre. To je dobre, lebo to telo, ono má taký režim, že ako náhle ma niečo bolí, ako náhle som proste veľmi unavený, ale aj napriek tomu niečo vykonávam, tak nás zásobuje takýmito hormónmi, aby to náš psychický stav a tá fyzická bolesť, aby to naše telo zvládlo. To je tak, ako napríklad ženy majú pri pôrode, že naozaj podľa mňa by málo ktorá žena ako keby pri zdravom zmysle prežila pôrod, keby nemala práve tieto vlastné hormóny, ktoré fungujú tak, že ako keby návalovo posielajú úľavu tomu telu od bolesti, lebo ten hormón šťastia, napríklad endorfín, to vôbec není len o tom, že sme nejako bezdôvodne šťastní. On podstatné, čo je podstatnejšie, je, že on pôsobí analgeticky, čiže on je 10 násobne silnejší ako morfium. Čiže on nás primárne snaží sa zbaviť bolesti, aby sme nejaké obdobie, nejaký úsek v života v tom dni strávili tak, že ho prežijeme bez nekončiacej, dlhotrvajúcej a silnej bolesti. Čiže my máme tento nástroj, to naše inteligentné telo, ktoré nám posiela hormóny proti bolesti a na vyvolanie šťastia, preto aby sme prežili nejaké krízové situácie. Len problém je, že naša myseľ si to zobrala za svoje a povedala si, dobre, tak najťažšie je začať behať, ale keď už bežíš, tak potom už to ide a už sa dá a už je potom ten dobrý pocit. A tam nemáš pocit dobre vykonanej práce. Ty máš len poberáš hormóny a tie, ako keby ten pocit šťastia prichádza práve tou úľavou, že to telo má záchranný systém, ktorým nás ako keby chráni pred tou dlhotrvajúcou bolesťou. Čiže otázka je, že to budem zneužívať, alebo sa naladím na to a budem nejakú fyzickú aktivitu robiť s radosťou a láskou už na začiatku, alebo budem len očakávať nejakú prirodzenú reakciu tela ako bežne. Čiže keď mám napríklad problém s komunikáciou a proste nemám okolo seba kamarátov, nemám s kým sa baviť, ale viem, že pri dverách mám požiarny hlásič, ktorý keď rozbijem, tak prídu sem do 10 minút hasiči, tak môžem to využívať takým systémom, že vždycky, keď proste sa budem cítiť sám a nemám sa s kým rozprávať, tak môžem ten požiarný hlásič rozbiť,
môže sa spustiť požiarny alarm, môžu sem prísť hasiči, vtrhnú mi sem do miestnosti a ja sa budem mať s kým rozprávať. Ale to neznamená, že to teraz takto mám robiť. Neznamená, že to je môj štýl komunikácie. Ja musím vedieť navozovať normálny štýl komunikácie, priateľské vzťahy a záujem od druhých ľudí aj bez toho, aby som využíval tento núdzový systém. Ten núdzový systém je tu preto daný od prírody, aby nejaké krízové situácie nám pomohol zmierniť, aby nám pomohol ich prekonať, aby sme dokázali ako keby ďalej fungovať aj v nejakom normálnom duševnom zdraví. Takže keď sa vrátime k tomu, že robiť niečo pre seba, tak poďme to robiť pre seba, pretože sa máme radi, že sa nám chce, že to, čo vykonávame už na začiatku, nás baví. Že to ideme vykonávať s tou radosťou a láskou. Nie, že ráno obliekam, idem do fitka a teraz ježišmaria, tak si idem a častokrát ľudia potom toto predstavia do toho návyku, že potom sú na tom športe závislí a to sú len závislí na tých hormónoch, že už naozaj šťukajú do toho požiarného hlasiča dvakrát denne, lebo už sa poznajú s tými hasičmi, už sú to takí kamoši, už a čo robí manželka a ako deti. Proste toto není to správne, že len si vypestovať ako keby tú závislosť na tom pohybe a potom zase paradoxne závislosť poznáme na tom, že keď to nedostávame, tak sa cítime zle. A to je presne to, čo veľa ľudí potom sa stane, neviem, zavrú fitka a teraz tí ľudia úplne v depresiách kúkajú niekde na telku doma a nebaví ich život, lebo odrazu niečo vykonávali veľmi dlho. Bolo to dobre a teraz to zrazu nemajú a je im zle. Proste my nemáme byť na niečom externom taký závislý, čo nám vytvára, keď to máme dobre a keď to nemáme zle. To si ako alkoholikmi. Len proste pri alkohole tam je to zjavné, pri takýchto závislostiach to zjavné nie je. Takže zase sa naspäť vrátim k tomu, že áno, šport a nejaké aktivity, nejaké prekonávanie samého seba nám uvoľňuje nejaké hormóny radosti, šťastia, vyvoláva nám blážený pocit, zbavuje nás to bolesti, povedzme. Ale nie je to, aby sme toto primárne robili pre tento pocit. Nie je to, aby sme zneužívali ako keby tie hormóny týmto pocitom, že nechce sa mi, je mi zle, ale aj tak idem, lebo potom príde ten dobrý pocit šťastia. My nemáme podmieňovať ten dobrý pocit šťastia práve tým, že niečo robíme, robíme to pravidelne, často a už nám to chýba, keď to dva dni nerobíme a podobne. Ale naozaj ísť z toho vnútorného pocitu, z tej radosti k sebe a idem robiť veci také, ktoré ma bavia, lebo ma bavia a robím ich a toto mi ďalej rozširuje a znásobuje počet šťastia. Čiže to je presne definícia toho, že keď dvaja robia to isté, nikdy to nie je to isté. To je presne o tom, ako keď ja vstúpim do fitka a vidím tam tie tváre tých ľudí, každý má taký podvedomý, bude zamyslený niekde úplne, že v robote alebo doma, alebo na dovolenke, alebo je úplne vystresovaný, fokusovaný na niečo, že zase s niečím bojuje v tom svojom zrkadle, tým obrazom a zase má nejaký nezdravý postoj k telu, k tým aktivitám, čo robí. A toto celé častokrát vytvára energiu, ktorá není až taká pozitívna a není až taká dobrá na nejaký dlhodobý život. A preto by sme sa mali vždy ako keby vrátiť k tej podstate a to sú tie dôvody, prečo čo robíme. Povedal len, že no športujem preto, lebo sa rád starám o svoje telo. To nejde o to. Proste reálne šport vie dosť poškodzovať to telo. Ak tá myseľ má zlé nastavenie a zlé vstupy a so zlým nadstavením vstupuje do tej aktivity. Takže vráťme sa ako keby na ten gauč, ale neostaňme tam navždy. A naozaj nájdeme v tom živote to, čo nás baví a začneme to robiť. Rozhybme sa. Hybme tú energiu, ale robme to s radosťou a láskou k sebe. Nerobme to len preto, že potom, keď to prestaneme robiť, tak nám to chýba. Nerobme to len preto, lebo to robia ostatní a iní sa pri tom tvária šťastne, tak aj ja chcem. Ale nájdeme to svoje, tú svoju cestu životom. To svoje potešenie, tú svoju lásku v tom živote a následne nás nikto nebude musieť prehovárať, že to máme robiť. Budeme cítiť nejaké stavy úzkosti, depresiu. Pozriem sa na nejakú činnosť, ktorá ma baví a s láskou a značením pôjdem tú činnosť robiť. Čiže toto je také moje zamyslenie na tieto dni, tieto mesiace, možno aj roky, uvidíme. A všeobecne pristupovať k rôznym veciam, ktoré majú slúžiť nám, s láskou. Ako náhle sú tam bariéry a musím ich prekonávať a donúcovať sa a znásobovať a chodiť z tej komfortnej zóny, tak idem analyzovať, prečo
mám tú komfortnú zónu tak strašne oklieštenú a prečo je oklieštená tak na 20 cm okolo mňa. A toto analyzovať, lebo problém je v tom našom fokuse, v tom, že sa nevieme tešiť zo života, nevieme, čo nás teší v tom živote. A toto skúmať a hrať sa so sebou, s našou mysľou, s našim fokusom, s našimi strachmi. A toto je taký môj odkaz pre vás, že keď chcete naozaj sa niekam posunúť, aj v tom vzťahu k tej svojej imunite a k tomu, aký život žijete, tak začnite od tých svojich postojov a od svojho fokusu a myslenia. Že ako tá moja myseľ, čím je krmená a čím nás vlastne dostáva do nejakého pohybu. Takže pekný deň ešte.